V dnešnom videu sa teda pozrieme na súpisky všetkých krajín a z každej vyberieme najlepšieho hráča. Moje meno je Jano a ty sleduješ Fortuna Sports. Začíname v skupine A, rovno si zoberiem na paškál domáci tým Nemecko. Tí na poslednom svetovom šampionáte vybuchli a nepostúpili zo skupiny a v domácom prostredí si budú chcieť určite napraviť chuť. No ale aj tak mám pocit, že keď sa pozriem na tú súpisku, tak nejde z nej taký strach ako z Nemcov spred 8 či 10 rokov, kedy boli preplnení svetovými hráčmi. Za mňa teda vyčnieva jedno jediné meno a to je Toni Kroos. Playmaker Realu Madrid je neskutočný na lopte a jeho milimetrové prihrávky rozhodujú zápasy, takže za Nacional Manchat vyberám práve jeho. No a keď sa posunieme trošku južnejšie do švajčiarskych Alp, tak tam síce širšia nominácia ešte nie je, no je jasné, že ich dve najväčšie hviezdy budú Granit Xhaka a Manuel Akanji. Ťažko vybrať práve jedného, Manuel Akanji bol lídrom defenzívy Manchesteru City a Granit Xhaka opäť ožil v strede zálohy Bayeru Leverkusen. Predsa len, ale vyberám nakoniec Xhaku, pretože mám pocit, že bol o niečo kľúčovejšou postavou v jeho týme ako práve Akanji v Manchester City. Nikoho asi neprekvapí, že v nominácii Škótska je pretlak hráčov z ostrovov. Keď sa na to tak pozriem, tak svietia mi tam tri mená. John McGinn z Aston Villa, Andy Robertson z FC Liverpool a Scott McTominay z Manchester United. Alebo viete čo, toho posledného radšej škrtnem. No a škrtám aj McGinna, predsa len Andy Robertson je lídrom Škótska a ich kľúčovou postavou. Ľavý obranca sa za posledné roky vypracoval za jedného z najlepších na svete. Poctivé bránenie a milimetrové centre, to je to, čo budú Škóti od neho potrebovať. No a u našich južných susedov v Maďarsku je to pomerne jednoduché. Dominik Szoboszlai sa presunul do Liverpoolu, kde sa jeho hviezda ešte viac rozžiarila. Prehľad, sila, technika, rýchlosť. Maďari majú v strede zálohy naozajstný klenot. Pokračujeme v skupine smrti a začíname Talianskom. Tí si takisto ako Nemci prišli napraviť chuť z majstrovstiev sveta, ktoré zbabrali ešte viac, totiž to ani na ne nepostúpili. No a keď sa pozriem na tú zostavu európskych šampiónov, tak nevidím tam nejaké meno, ktoré by ma extra zaujalo. A zároveň sa pýtam, kde sú tie časy, keď tam boli mená ako Cannavaro, Pirlo, Del Piero, Buffon. Konečný verdikt je teda Nicola Barella, stredný záložník Interu Milano, ktorý bol kľúčovou postavou Nerazzurri v ceste za titulom v Serie A. Chorvátsko bude tradične na Eure patriť ku kvalitným manšaftom tohto šampionátu. Hneď ako som pozrel na tú súpisku, tak mi do očí udreli majstri z Anglicka Mateo Kovačič a Joško Guardiol. V prípade Chorvátska ale nemôžem opomenúť jeho legendu Luku Modriča. Modrič je proste motor chorvátskej zálohy a bude to všetko zo stredu dirigovať. Nacho Fernández či Dani Carvajal, čerstvý víťazi Ligy majstrov, boli mojimi horúcimi kandidátmi. No keď majú Španieli v kádri jedného z najlepších záložníkov na svete Rodriho, tak musím proste vybrať jeho. Neskutočný v súbojoch a takisto v rozohrávke z neho robí jedného z najlepších hráčov Manchester City. Svedčí o tom aj štatistika, ktorá je síce zo zimy tohto roka, ale veľa napovie. Až 80% zápasov City s Rodrim vyhralo, zatiaľ čo bez neho to bolo len 50%. No a stačí už len jediné, aby túto formu pretavil do národného tímu. No a čo s tými nešťastnými Albáncami? Tí budú potrebovať poriadny autobus a betón, aby v tejto skupine uhrali nejaké body. No skôr si myslím, že to bude ako na tom memečku, kde piati černosi stoja okolo toho bieleho gauča. Popravde, keď sa pozriem na tú súpisku Albánska, tak ani veľmi nepoznám tých hráčov. Za mňa najviac rezonuje Armando Broja. Útočník Fulhamu vie byť mimoriadne nebezpečný v pokutovom území, no bude musieť byť veľmi efektívny. Albánci sa totiž pred bránu supera asi veľmi často nedostanú. Nájdeme na skupinu C a na súpisku Slovinska. Nájdeme bývalého hráča Slovana Andráža Šporára, ale aj súčasného hráča Spartaka Trnava Adriána Želkoviča. Spomedzi všetkých Slovincov ale vyčnieva dlhoročná brankárska opera Atletika Madrid Jan Oblak. Brankár, ktorý je považovaný za jedno z najlepších vo svojej ére, bude jednoznačne najlepším hráčom Slovinska a jeho výkony budú kľúčové pri ceste Slovincov v skupine.
Dáni napísali na minulom Eure nádherný príbeh, keď skončili v semifinále, no a niečo podobné by chceli zopakovať aj na tomto šampionáte. Ich káder je predkaný zaujímavými menami ako Schmeichel, Christensen či Kier. Nakoniec sa ale presuniem do útoku a vyberám útočníka United Rasmusa Højlunda. Vo svojej prvej sezóne Manchesteri stredil v trápiacom sa týme 10 gólov a stal sa tak najlepším strelcom celého týmu. Stredal horšie aj lepšie momenty, no keď bol vo forme, tak bol pred bránou veľmi nebezpečný. Otázka je, či to dokáže aj na Eure. Declan Rice, Harry Kane, Jack Grealish a ďalšie mená. Kader Anglicka je mimoriadne nabitý a bolo ťažké vybrať jedno meno. Do poslednej nominácie sa ale dostal Phil Foden a Jude Bellingham. Nakoniec sa ale prikláňam k víťazovi Ligy majstrov. Predsa ako ofenzívny záložník bude pre Albion trošku kľúčovejšou postavou ako krídelník Phil Foden. No a čo skrýva výber Srbska? Tadič, Milinkovic Savič, Mitrovic. Ale ich najväčšou hviezdou bude iný ič, a to Dušan Vlahovič. Ten bol suverene najlepším strelcom Juventusu so 16 gólmi a na jeho presné zásahy sa bude spoliehať aj srbská reprezentácia. Posúvame sa do skupiny D, kde začíname našim poľským susedom. Hoci mená ako Kivior, Želinský či Milik budia rešpek, nie je pochyb o tom, že najväčšou hviezdou nášho poľského suseda bude Robert Lewandowski. Stále si drží vysokú produktivitu. Je skorovať skoro z každej pozície, takže môžeme očakávať, že veľa lopt pôjde práve cez neho. Francúzsko rovná sa Kylian Mbappé. Ten si síce fanúšikov aj francúzskeho prezidenta trošku pohneval presunom do Realu Madrid, ak by ale doniesol titul, tak by na to veľmi rýchlo zabudli. Neskutočná rýchlosť, dominancia na lopťach, chladnokrvné zakončenie, to sú presne tie atribúty, na ktoré si budú musieť súperi Francúzska dávať pozor. Mbappé je presne ten typ hráča, ktorý vie strhnúť celý zápas na svoju stranu, čo potvrdil napríklad aj vo finále majstrovstiev sveta. Robben, Snyder, Van Persie, kde sú presne tieto časy Holandska? Hoci ich útok nie je nejaký extra kvalitný, musíme povedať, že majú naozaj veľmi dobrú obranu. De Vrij, Van Dijk, Ake, Dumfries, to je naozaj slušná obrana zostava, nakoniec ale vyberám kapitána Liverpoolu. Hoci možno nemáš takú famóznu formu ako spred 2-3 rokov, stále platí, že je perfektný v súbojoch, či už jedna na jedna, ale aj vo vzduchu. Presúvame sa do našej E skupiny, no a keď sa pozrám na tú zostavu, tak bude veľmi ťažké niekoho vybrať. Radu Dragušin vyzerá byť ako najlepšia forma. Za Tottenham síce odohral len 9 zápasov, no meno si spravil v Janove, kde patril medzi najlepších obrancov série A. Belgicko jednoznačne Kevin De Bruyne. Sice Belgičania trošku premeškali ten svoj prime time a s tým naozaj top kádrom nevyhrali nič, stále ale budú a sú favoritmi našej skupiny. Ich najväčšia zbraň bude práve záložník Manchesteru City, prečo to snáď ani nemusím vysvetľovať. No a kto to bude u nás? Škriňka je bez pochyby naše najzvučnejšie meno, no podľa formy v tomto prípade vyberám Davida Hanska. Rýchlonohý krajný obranca patrí medzi to najlepšie v holandskej lige a predpovedá sa mu veľký prestup práve toto leto. Mám ale taký pocit, že Werpre ešte predsa len neukázal celý ten svoj potenciál, tak dúfajme, že tomu tak bude na európskom šampionáte. Našu skupinu uzatvárame Ukrajinou, ktorá má takisto mimoriadne kvalitný káder. Zinčenko, Jarmolenko, Mudrik, zázrak z Realu Madrid, Lunín. No ja predsa len vyberám iného hráča La Ligy. Artem Doubik, útočník, ktorý má veľký podiel na sezónnom prekvapení Žirony. Bol nielen najlepším strelcom svojho tímu, ale v konkurencii Lewandowského, Viniciusa či Griezmana sa stal aj najlepším strelcom La Ligy. Cena pičiči teda putovala práve do jeho rúk a preto si myslím, že on bude najlepším hráčom Ukrajiny. Tomáš Souček alebo Patrik Šik. V prípade českého výberu máme na výber tieto dve mená. Šik sa posledné sezóny strelecky trošku trápi, napriek tomu si vyberám Tomáša Součeka, ktorý pravidelne nastupuje v Premier League a patrí k oporám kladivárom. Hakan Çalhanoğlu je môj výber pri Turecku. Stredný záložník bol najlepší hráč Interu Miláno a bol hlavným strojcom titulu v série A. Motor zálohy Nerazzurri dirigoval stred pola a so svojimi 13 gólmi bol druhý najlepším strelcom svojho tímu.
No a rovnakú úlohu bude mať aj v tureckom národnom tíme. Nie. Cristiana Ronalda tu nečakajte. Saudsko-arabská liga pre mňa nie je meritko a Portugalsko má pretlak kvality. Bruno, João Cancelo, Vitinha, ale predsa len je tam ešte jedno meno, ktoré je o stupienok vyššie. Je ním nenapadný Bernardo Silva, takže tu máme kompletnú zálohu Manchesteru City. Silva, Rodri aj Kevin De Bruyne. No a na záver Gruzínsko. V ňom nájdeme také mená ako Guram Kašia zo Slovanu Bratislava, či ich bývalý hráč Giorgi Čakvetadze. Ich najväčšou hviezdou bude zároveň aj ich najväčšia hviezda za posledné roky, Chvíča Kvaraschelia. Bombardér Neapolu pomohol Gruzínsku v kvalifikácii 4 gólmi, no a práve jeho góly budú kľúčové v prípadnom úspechu či neúspechu Gruzínska. Tak sme na konci. Do komentáru mi napíš, či so mnou súhlasíš, alebo meliem úplne nezmysly. Týto sa s vami lúčim a ďakujem ti za pozornosť.